Ahojte, v tomto videu vás prevediem opusteným železničným depom, ktorý už dlhšiu dobu chátra. Objekt zarastá bujnou vegetáciou, železnice Slovenskej republiky sa o toto miesto vôbec nestarajú, za to je ešte strážený. Vošiel som do obrovskej haly, kde sa opravovali lokomotívy. Budovu už samozrejme navštívili zberači kovov, no nie je ešte totálne zdevastovaná. Svetlá sú príliš vysoko, po pravárenskej šachte vidno kusy popadanej omietky. Podľa hrdzavých kolajníc tu už dlho nebola žiadna lokomotíva. Neviem si ani odhadnúť, ako dlho je toto miesto opustené. Ovládací mechanizmus na otváranie železných vrát nie je poškodený. Za to slavnej elektrickej rozvodne už chýbajú nejaké veci. Na stene sa nachádza ešte vyblednutá schéma zapojenia a inštruktážna tabuľka o poskytnutí prvej pomoci. Vedľajšia miestnosť bola kotolňa. Zostali tu len trúbky, kotolník to odniesol. Na chodbe vidím nejakú plechovú skrinku. Vnútro je prázdne. Neviem, aký účel splňala. V šachte, kde viedli rúry, si našla svoju smrť aj táto líška. Nebolo to až tak dávno, necítim žiadny smrad. Železné schody vypadajú byť ešte pevné. Drevená podlaha už nie je v takom dobrom stave. Táto plošina slúžila na opravu vo vyšších miestach. Predsa to bolo jednoduchšie, ako pracovať na rebríku. Tankovacia stanica pred dízlovej rušne, ktoré sa presúvali v okolí domovskej stanice. Bol to len takýto prístrešok z vlnetej umeliny a železnej konštrukcie. Ako som spomínal na začiatku, o areál sa nikto nestará. Pomaly zarastá bujnou vegetáciou. Na schvál som si vybral toto ročné obdobie na svoj prieskum, keď je všetko zelené. Objekt je strážený. Hliníkové kryty z rozvodných skríň miznú ako prvé z opustených miest. Zdá sa, že toto miesto nie je až také známe. Preskúmávam ďalej toto miesto. Táto budova bola pravdepodobne nejaká sýpka. Za železnými dverami bola niekdajšia kotolňa. Na stenách vidím prvé grafity. Rozvodná skrinka je aj tu rozobratá. Na úzkej chodbe vedie nejaký žľab, kryty aj tu chýbajú. Tak sa mi zdá, že táto budova padla ako prvá do rúk zberačom. Je viac devastovaná ako tá predošla.
miestnosti, do ktorej zateká, sú na zemi rozsádzané nejaké dokumentácie. Pravdepodobne tu na poschodí sa nachádzali kancelárie s riadiacimi pracovníkmi. Za dverami, ktoré sú zabezpečené proti prievanu tehlou, vedie železné schodisko k sýpkam. Schodisko je ešte pevné, hľadám ma to ešte teraz udrží. Medzi stromami vidím hrdzavú svetelnú signalizáciu, už dávno stratila svoj význam. Hore sa nachádza už spomínaná sýpka s touto podlahou, na ktorú som radšej nestúpal. Slúžila obsluhe stroja. Nad touto miestnosťou sa nachádzali železné dvere bunkrovitého typu a vo vnútri nejaká obrovská nádrž. Na najvyššie poschodie som nešiel, nakoľko tie sody už neboli 100%. Čo sa tu plnilo, neviem. Ak z vás niekto spoznal zo záberov toto miesto, nech doplní informácie v podobe komentu. Vrátil som sa na prízemie, kde sa nachádzala kotolňa. Po zariadeniach tu zostali iba betónové pätníky. Pribudli tu nejaké grafity a na slovenskej pomery tu ležia peniaze vo forme železa. Ako som spomínal, celý areál je zarastený jak prales. Akurát vyšlapaná cestička naznačuje, že sa tu niekto prechádza. Možno zvedavci podobný mne, možno zberači kovov a možno, že si tadeto robí obchôdsku strážnik. Túto budovu vám už bohužiaľ neviem ukázať, snad niekedy v budúcom videu. Uprostred areálu som si všimol čudné auto, možno strážnika. Sledujte môj kanál, možno bude z tohoto miesta aj pokračovanie.